Je to ďalší diel série Scratch Cup na oficiálnej stránke. Nás tu čaká ďalšia prípravná úloha na súťaž. Budeme sa pripravovať na príklad 10 slnko a kvet. Ideme dovnútra. V projekte je pripravený vlastný blok kresly, to je tento blok. Vidíme, že má plno parametrov. Pripravené sú tiež volania tohto bloku s rôznymi vstupmi. Takto môžeme pomocou toho istého bloku nakresliť aj slnko, aj kvet. Ten blok kresly máme dokončiť a vyskúšať si aj iné hodnoty pre jednotlivé vstupy. Takže ideme najskôr to slnko nakresliť. Tak budeme opakovať. Opakovať to je riadenie. A budeme opakovať toľkokrát, koľkokrát je tam ten počet. Budeme začínať z toho stredu. Takže pôjdeme dopredu. To je pohyb. S danou farbou pôjdeme dopredu. Dopredu pôjdeme o trošku. Potom sa musíme otočiť vpravo či vľavo. Nie. Pôjdeme dopredu, potom sa vrátime. No, vrátiť sa môžeme buď skokom, alebo dáme dopredu a minusovú hodnotu. A to urobíme takto, že dáme operácie. Minusku tam dostaneme takto. A dáme tam dĺžka. Tu môžeme dať nulu, nemusíme dať. Ale dôležité to znamienko, minus dĺžka. A otáčať sa budeme o nejaký uhol, ktorý je určený 360, pretože celý kruh má 360 a potom počtom. Pretože keby to bol trojuholník 120, štvorec 90, takže počtom to vydelíme. Dopredu vrátime sa, vyskúšame, či to bude fungovať. Zavoláme to na tieto čísla. Takže kliknem slnko a ešte v strede treba veľký kruh, takže to dáme ako kde skončíme v strede, takže jedine s danou tá zhrúbku musím zväčšiť. A tento kruh v strede je rovnaký. Tak môžeme dať hrúbku pera nastaviť na nejakú väčšiu hrúbku. Takže pero je tu. Nastav hrúbku pera na... My skúšame ako bude vyzerať 50. A urobíme vlastne bodku tak, že sa posunieme dopredu iba o 0. Vyskúšame, čo sa stane. Dobre, to by pasovalo. Len pri tom kvete tam je iná farba. Najskôr je oranžová. Takže tú farbu by sme mali zmeniť, aby to fungovalo aj pre ten kvet. Toto dáme takto. A nastav farbu pera. A nastavíme ju na žltú. Vyzerá byť farba 17, vlastne táto sa používa, takže môžeme dať číslo 17. Dobre. Takže, a ešte to zmeníme tak, že aby to fungovalo cez vlastný blok, alebo nie, blok nepotrebujeme vlastný, len spustíme to po stlačenie nejakého písmena.
to nájdeme medzi udalosťami, udalosť tlačenia, nie medzerník, toto je slnko, tak slnko si dáme S. Dobre, tak zelená zastávka, to všetko zmaže a stlačíme S-ko. Tá žltá farba sa mi nejako nepáči. Môžem to napísať priamo 17. Nastal farba pera na 17. Nejaká to nie je pekná farba. Nastal farbu pera. Nastal farba pera na farba. Takže by som to použil týmto spôsobom. Toto dáme preč. Toto skúsim naklonovať, si to troška odsuniem, aby to neskočilo. Musím to dať ďalej. Duplikuj. To si dám sem, pospájam to naspäť. Dám to takto. Toto vyhodím. A tu môžem dať čísla 17. Uvidím, či to bude lepšie. Takže takto. A S-ko stlačím. Dobre, je to aspoň rovnaká farba. Nie je to taká žltá farba, ako je tu. Ale 17 sa to volá, tak to je farba. Takže teraz ideme vyskúšať, či nám to urobí aj ten kvet. Udalosť po stlačení. Teraz dáme káčko. Káčka. Takto stlačíme káčko. Funguje to. Keby sme chceli, aby to kreslilo súčasne, by sme museli meniť polohu, ale tu nie je to napísané. Skúsime si dať ešte po stlačení medzerníka niečo náhodné. Nové bloky. Máme tu blok kresly. Tak čo dáme? Prvé je počet. Dáme 10. Dĺžka. Dáme nejaké dlhšie. Stovka. Hrúbka. Lebo 2,70 dáme 10. A farba. Vyskúšame dať 50, čo to bude. Zmažeme. Stlačím medzerník. Máme takéto niečo. Úloha splnená.